Dovoľte mi predstaviť štvorčekovú hačkovanú deku na Maratón dobrej vôle. Maratón dobrej vôle je charitatívny projekt Colorful Made e-shop SRO a Martiny Šupovej, ktorý už 8 rokov pomáha potrebným. Od 1.3.2019 sme vyzbierali viac ako 33 200 eur a spoločnými silami pomohli pri viac než 32 projektoch a individuálnych neľahkých osobných osudoch jednotlivcov. Zároveň za viac ako 8 rokov pôsobenia charitatívneho projektu sme odozdali viac než 1200 ručne vyrobených diek a produktov do rôznych zariadení naprieč celým Slovenskom. Predčasne narodeným detičkám na onkologické oddelenia, ale tiež dospelým onkologickým pacientom a seniorom v domovoch sociálnych služieb a DDS-kách. Ďakujeme, že spolu s nami pomáhate a v prípade, ak máte záujem sa zapojiť do tejto našej charitatívnej akcie, podrobnosti nájdete tak pod týmto videjkom, ako aj v samotnom videjku, pretože dnes si ukážeme, ako zo štandardných hačkovaných alebo pletených štvorcov 20x20 cm vyrábame tieto naše deky, ktoré putujú potom potrebným v rámci tohto našho charitatívneho projektu. Tešíme sa na spoluprácu a môžeme začať. Pekne vás pozdravujem. Moje meno je Martina Šupová, ako už väčšina z vás vie, a keď nie, tak som sa konečne po dlhom čase vo videu aj pozdravila. Dnes tu mám návodík pre vás na túto jednoduchú štvorcovú deku, alebo teda deku so štvorcov na Maratón dobrej vôle. Nazvala som ju preto takto tematicky, ako ste už mohli v intro videjku počuť. Už 8 rok spolu s mojou spoločnosťou Colorful Made e-shop pracujeme a usporiadávame aj charitatívnu akciu Maratón dobrej vôle, kde tvoríme takéto krásne handmade deky, či už hačkované alebo pletené. A tentokrát som sa rozhodla, že pre zjednotenie alebo pre tie, ktoré prichádzajú a nové do nášho kolektívu dobrovoľníkov, tak vytvorím jeden návodík, ktorý samozrejme bude aj olympiádový návodík, ako sú všetky moje návody. A to bude takáto deka z takýchto hačkovaných granny štvorcov. Tieto sú úplne jednoduché, ako môžete vidieť. To je len dlhý stĺpik a reťazkové očko. Nič komplikované. Štandardne štvorce tvoríme o veľkosti 20x20 a tie potom spájame do takýchto diek. Pre túto som zvolila konkrétne tento materiál Sierra od Vlna Heb a je to 7215 farebná kombinácia, je to kombinácia akrylu s vlnou a použila som 4,5-kový háčik. 5 takýchto koláčikov vám vydá na celú tú deku, ktorú ste mohli vidieť v intro videjku, a tá má rozmery 170 na 115 cm aj s obhačkovaním, potom čo sa spoja vlastne tie štvorce 5x7 štvorcov a ešte ich obhačkujeme. Vysvetlíme si ako. Ukážem vám, ako sa vytvorí tento štvorec. Je to veľmi jednoduché. Trošku bude špecifický ten začiatok, ako ste si u mňa mohli zvyknúť. Preto vlastne na tom štvorci nevidíte ten spoj, pretože ja vlastne rozširujem túto v tejto časti rohovej a ukážeme si, ako si tento jednoduchý štvorec urobíme. Potom ako si ich spojíme a spôsob obhačkovania. Tak poďme rovno na to. Dva tu už mám pripravené a samozrejme aj iné, pretože ak nepoužijete tento materiál, tak napríklad vám môžem tuto ukázať z Edelweissky. To je takýto materiál a dá sa kombinovať, pretože dvojmo, keď ju použijete, tak vám tiež vyjde štvorec o veľkosti 20x20 a tiež 4,5 háčikom. Takže už na tú ďalšiu maratónovú deku už používam vlastne aj tieto jednofarebné, nakoľko tieto farebné, ako ste si mohli všimnúť, ja tu mám takú pomôcku na blokovanie štvorcov, kde sa mi takto dajú do jednej línie. Klasika, tie penové štvorce, ktoré sa napríklad používajú aj ako detské podložky, ale sú aj od Knitpra, tak viete použiť tiež a spolu s tými tepinsami alebo špendličkami takto na takéto na blokovanie vlastne, aby ten štvorec chytil rovnakú fázonu každý jeden. No ale sa mi to tu buchoce, takže
Takže dajú sa aj tieto použiť, takže aj tento materiál napríklad sa dá použiť a je dobrý na tie deky. Každopádne teraz vám ukážem konkrétne z tej, ako bola aj originál táto deka. A môžeme ísť teda na to, ako si urobíme ten štvorec 4,5 háčik. Vlnu už som z neho spravila. Tieto dva štvorce. To, čo som vám ešte nepovedala, je, že z tohto jedného koláčika vám vyjde 9 takýchto štvorcov, čo je naozaj super spotreba. Preto necelých 5 klbiek bude postačovať na celú tú deku, pretože použijeme 35 štvorcov, 5x7 je 35 a ešte použijeme časť toho 105. klbka na obháčkovanie. Takže začiatok 5 reťazkových očiek, nahodíme si vlastne taký ten základové očko 1, 2, 3, 4, 5 a uzatvoríme ho pevným okom do kruhu. Áno. A teraz poďme na to. Priamo z tohoto kruhu budem rovno aj začisťovať túto nitku. Ja veľmi nerada zašívam nitky, takže sa snažím maximum nitiek zahačkovať do práce. Takže hneď z toho pevného oka urobím 3 reťazkové očka a teraz do stredu pomedzi tie reťazkové očka, tú spojenú reťazku, tak aby, vidíte, som držala aj túto nitku popri vlastne tej reťazke tuto, tak zahačkujem takto a urobím jeden dlhý stĺpik, zahačkujem túto nitku tak, aby sme boli presní a ešte jeden dlhý stĺpik. Trošička asi stiahnem tú hudbu, aby ste ma počuli a nebolo to úplne rušivé, čo vy na to. Dobre. Tak, 3 reťazkové očka a urobíme si vlastne základ, čiže 4x tieto 3 dlhé stĺpiky a opäť držím tú nitku a už ju vlastne pekne takto zahačkovávam do tej práce. Takže 3 reťazkové očka a po nich 3 dlhé stĺpiky a opäť 3 reťazkové očka a pekne naokolo vlastne tej reťazkovej línie, ktorú sme si uzatvorili do toho základového kruhu namiesto magického kruhu. A ja vám poviem prečo. Stalo sa nám pri tých charitatívnych dekách, že keď sa používa magický kruh, tak sa niekedy vyťahol ten stred a museli sme opravovať v tých dekách, takže lepšie je použiť vlastne tento pevný kruh, taký z takýchto reťazkových očiek, aby vlastne ten stred toho štvorca sa nám nevypáral. Tak, ďalšie 3 dlhé stĺpiky. Ak nemáte problém s zašívaním, kľudne si tú nitku nechajte, môžete si ju aj zašiť ako chcete. Ukážem vám teraz presne tento spôsob, kde ju nebudete musieť zašívať. Takže ďalšie 3 reťazkové očka, pretože ešte potrebujeme štvrtú stranu. Takže ešte 3 dlhé stĺpiky. A áno, keď sa pýtate na tú farebnosť, tak z tohto krásneho klbka vychádzajú takéto štvorce, každý je iný, videli ste to aj na tej deke. Aj mňa veľmi milo prekvapila táto farebná kombinácia, takže rozhodne môžem len odporúčať. 3 reťazkové očka a uzavrieme si to samozrejme túto jedným pevným okom nasledovne. Najprv do tohto 3. reťazkového očka vložím háčik a chytím si túto nitku a takýmto spôsobom ju tu vlastne podberiem. A dostanem ju na úroveň tohto vrchného, pretože, ako ste si mohli u mňa zvyknúť, to, čo hovorím, že nezačíname riadok tu, kde sme skončili, ale presunieme sa do tohto protiľahlého rohu a odtiaľ to vlastne budeme začínať každý ďalší riadok. Takže teraz ju dám dole a pichnem do tohto vrchného reťazkového ako keby očka a urobím si ďalšie pevné očko. Opäť pichnem, teraz si dostanem hore a takto vlastne tú nitku, vidíte to krásne na pozadí, ju tam začisťujem a zahačkovávam pomedzi tie nitky. Tak, posledným pevným okom som sa dostala do
rohovej medzery a začínam ďalší riadok. A to bude vlastne už ten prvý okienkový riadok, lebo ako ste si mohli všimnúť, tak je to veľmi jednoduchý štvorec, kde striedame plný riadok s okienkovým, plný, okienkový, plný, okienkový a opäť plný. A na to, aby vlastne tie štvorce troška chytili takú väčšiu pevnosť a samozrejme, aby mali tú požadovanú veľkosť 20 na 20 cm, tak som spravila ešte jeden riadok, ale dlhých stĺpikov a nie už na striedačku týchto reťazkových očiek, aby vlastne toto bolo pevnejšie aj pri tom spájaní tých dvoch štvorcov, keď to budeme robiť. Takže tu mám stále tú nitku a začínam druhý riadok. Čiže toto sme mali základový riadok, druhý riadok je priamo okienkový. Najprv si urobíme nie stredové, ale rohové rozširovanie, takže 3 reťazkové očka a dlhý stĺpik. Nepomýlte sa, nie je to klasický granny, kde vlastne pridávame 3 očká, ale iba 2 očká. Vidíte? 2 očká, 3 reťazkové a 2 očká sú vlastne v tejto rohovej medzere. Čiže vlastne na každej strane sa pridávajú 2 a 2 očká. 3 reťazkové očká a ešte 2 dlhé stĺpiky a stále vidíte tú nitku ťahám na tom pozadí a začisťujem ju tam tým zahačkovávaním. Takže toto je rohové rozširovanie. V každom jednom rohu nezabudnite, sú vždy 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky. Nijak inak. Nie je podstatné, že či to je okienkový riadok alebo plný riadok, vždy toto rohové rozširovanie, ako vidíte, 2 a 2 očká, 2 a 2 očká, 2 a 2 očká. No a teraz tu bude taká malá zmena, pretože do prvého očka samozrejme urobíme dlhý stĺpik, ale keďže sme v okienkovom riadku, lebo ten druhý riadok je okienkový, tak ako ho ja nazývam, tak si urobíme reťazkové očko, toto vynecháme a do toho nasledujúceho samozrejme urobíme dlhý stĺpik. A už sme v tom ďalšom rohu a rohové rozširovanie už viete. 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky. No a takto pokračujeme samozrejme na všetkých stranách, čiže do prvého očka alebo respektíve, aby sme sa nepomýlili, pretože vzor je rovnaký v každom okienkovom, sa strieda dlhý stĺpik s reťazkovým, kde vynecháme vlastne pod reťazkou to očko. To je vzor klasický na tomto. Takže reťazkové očko pod ním sme vynechali a do toho posledného, keďže máme 3 očka, tak dávame dlhý stĺpik. Tu vás kontroluje vzor. V každom okienkovom riadku vám vždy musí výjsť na začiatku riadku jeden navyše ako keby, čiže tu vznikne 3 a vidíte, aj tu sú 3 dlhé stĺpiky a aj tu sú 3 dlhé stĺpiky a takisto aj na konci tej jednej strany každej musia výjsť tie 3 očká, pretože okienkový vzor je stále dlhý stĺpik, reťazkové, pod ktorým vynechávam očko a do následujúceho dlhý stĺpik. Ale keďže je nepárny počet očiek, pretože sme začínali s nepárnym počtom očiek, tak stále musí byť nepárny počet očiek, pretože pridávame k tým nepárnym plus 4 v každom riadku, čo nám nemení konečný počet očiek na párny, ale stále musí byť nepárny a toto vás tu stále skontroluje v tom každom druhom riadku. Vždy vám tu musí výjsť ten jeden dlhý stĺpik pred tým rohovým rozširovaním, ktoré je 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky do každého rohu. Takže tak budete vedieť, či ste náhodou ktoré očko nevynechali alebo nepridali navyše, pretože tento vzor vám vždy musí začať okienkový dlhým stĺpikom a do posledného očka pred rohovým rozširovaním vám tiež musí výjsť dlhý stĺpik. Tak a opäť sme v rohu, čiže 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do rohového rozširovania. A posledný krát, toto je také špecifické, pretože tu sme robili tie pevné oka, takže tu si potrebujete nájsť to očko, tak aby vám to tam sadlo. Dlhý stĺpik, reťazkové očko. Pod reťazkovým samozrejme vynechávam to očko a do toho nasledujúceho urobím dlhý stĺpik. Riadok ukončujem
pevným okom do tretieho vlastne, pretože prvé je tu, do tretieho z reťazkových očiek a pevným okom jedným a ešte ďalším sa presuniem opäť do tej rohovej medzery, z ktorej začínam nasledujúci riadok. Ten si plynule hneď aj ukážeme, pretože ten je jednoduchý. Do každého očka urobíme vlastne dlhý stĺpik. Raz, dva, tri. Rohové rozširovanie už vieme, čiže začíname, samozrejme potrebujeme sa dostať na vrchnú líniu, to je urobiť si 3 reťazkové očka, ktoré vlastne nám tu reprezentujú ten dlhý stĺpik. Ďalší dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. A teraz do každého očka urobíme dlhý stĺpik, vrátane toho okienka, alebo respektíve reťazkového očka. Pre zjednodušenie to ja robím takže okolo línie. Nemení sa to nič na tom vzore. Keď chcete, môžete aj priamo do reťazkového očka, ale určite je rýchlejšie to, keď to robíte takto naokolo tej reťazky. Takže do každého očka dlhý stĺpik a rohové rozširovanie sa nám nemení. 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do rohu. A v tom ďalšom opäť teda na tej ďalšej strane opäť do každého jedného očka urobíme dlhý stĺpik. Systém ukončenia tohto riadku, čiže plného, je rovnaký, tam sa nám to nemení, opäť vlastne je to tým pevným okom do tej tretej reťazky a samozrejme sa presunieme do tej rohovej medzery, tak ako v každom riadku. A potom už ten vzor len opakujeme. Tento riadok si ešte spoločne dorobíme. Samozrejme potom si už videjko pozastavte, aby to bolo úspornejšie a kratšie. Ja už nebudem pokračovať v tomto štvorci, pretože som si predpripravila takto 2 štvorce, aby sme videli, ako systém si vysvetlíme. Riadky sú len 2, tieto 2 riadky sa nám opakujú, takže žiadna novinka vo vzore nám tam nevyvstáva. Toto je riadok, kde do každého očka ide dlhý stĺpik a rohové rozširovanie je rovnaké ako aj v tom predchádzajúcom riadku. Do rohovej medzery urobíme 2 dlhé stĺpiky a 3 reťazkové očka a ešte 2 dlhé stĺpiky. No a to je posledná strana štvorca, kde do každého jedného musím urobiť. A vidíte, opäť nám vzniká farebne úplne iný ten štvorec, ako je tento, alebo ten pod ním. Takže naozaj nádherne sa farebne vyvíja toto klbko a veľmi milé prekvapivé to je. Takže opäť tuto si hľadáme trošilinka, lebo tam tie pevné očká, s ktorými sme vlastne sa presúvali do tej rohovej medzery. Tam nám zaťahujú ten vzor, ale vieme si to pekne nájsť. Takže pevným okom som ukončila riadok do toho tretieho reťazkového očka a 2 ďalšími pevnými okami sa opäť presuniem takto do tej rohovej medzery. A ide mi okienkový vzor. Ten si už vysvetlíme len tuto na tomto štvorci. Čiže máme základový ten riadok vlastne, ktorý je plný, potom je okienkový vzor a potom je plný riadok. Takže to sme tu v 3. riadku. Ešte si zopakujeme riadok 2 a 3 celkovo 2-krát, áno, lebo vidíte, tu je ešte jeden okienkový a ešte jeden okienkový. A potom následne ešte obhačkujeme jedným plným riadkom, takže tu vlastne bude zmena, že vlastne tie dlhé stĺpiky pôjdu tuto do každého jedného dlhého stĺpiku. A tak nám vznikne štvorec o veľkosti 20 x 20 cm. No a teraz si ideme ukázať, ako si ich zhačkujeme. No a teraz si ideme ukázať, ako som zhačkovávala a tie štvorce dohromady. Samozrejme si musíte dať 5x7, tak ako je vlastne deka. A ja to robím tak, že najprv si vlastne zhačkujem líniu 2 tých dlhých radov, čiže vlastne pridávam si takto 2 a 2 a 2 a 2 k sebe vlastne tie štvorčeky, alebo teda
vedľa seba si ich položím a vždy nadpájam tie ďalšie dva, ale môžete si to zvoliť aj tak, že jednotlivo. Tak je tá línia jednoliata, aby sme boli presní. Áno? To znamená, že toto si zoberme ako riadok 5-kový, čiže 1, 2, 3, 4, 5. Najprv si zhačkujem tieto 2 štvorce, ale po celej vlastne dĺžke deky, keďže dĺžka je zo 7 štvorcov. Takže keď dojdem po okraj týchto dvoch, pridám si túto 2 štvorce a zhačkujem tie. A pridám si ďalšie 2 štvorce a potom ešte, až kým nemám vlastne 7 v jednej línii. A potom k týmto dvom zhačkovaným pásom, keďže už je to vlastne jeden širší pás, tak pridám zase opäť ďalej túto takto štvorec. A tu potom už pridávam vlastne po jednom, áno, lebo to už budem vlastne k tým dvom zhačkovaným pridávať jeden, čiže už potom budeme mať deku 3x7 a sa nám bude rozširovať a opäť 4 a 5x7. Takže tak si ja prihačkujem a potom spravím vlastne tie priečné, tie kratšie, čiže čo sú vlastne po tých 5-kách, potom vlastne spravím tú líniu a rovnakým spôsobom je to zhačkovávanie, čiže potom spravím tú líniu tých 5, že ich takto spojím. Môžete si ich aj jednotlivo, ale toto si myslím, že je veľmi, veľmi šikovný spôsob. No a trošilinku si opäť nechať na zahačkovanie, to potom zahačkujeme do toho okrajového radu, takže nič sa nedeje. A ako môžete vidieť, toto som si tu nechala rozpracované, pretože k ďalším štvorcom, tak som si zobrala druhý koláčik. No a slniečko sa mi s mesiačikom posunulo. Urobila som si opäť jedno pevné oko na háčik a tým začínam. Takže chrbtami k sebe, áno, lícna strana, aby sme sa nepomýlili. Jedno líce, druhé líce, chrbtami k sebe, pretože my vlastne zhačkovávame to na tej lícovej línii. A nechávame tam iba takú jemnú reťazku, ktorá nám nespraví taký vlastne hrubý spoj, ako keď robíme krátke stĺpiky. Ja to robím takto, takže poďme si to ukázať. Zoberiem z týchto dvoch nie celé, ale iba túto vnútornú alebo zadnú nitku, lebo jo, vlastne na štvorci je to zadná nitka, keďže líce máme na tej druhej strane. Hop. Toto prvé bude špecifické, lebo potrebujeme si nechať túto v strede nitku. A teraz nájdem aj tu iba zadnú nitku. A tu pekne podberiem a spravím takúto reťazku. Áno? A ideme ďalej. Držím nitku v strede, ako môžete vidieť. Lepšie sa to robí, keď sú tie štvorce na stole položené, ale kľudne môžete aj takto. Naschvál som vám ukázala, že aj takto to ide. Takže som zvolila pre toto video tento štýl, že dodržím v ruke, že ide to aj tak. Čiže opäť zadnú nitku vlastne z tej vrchnej reťazky, aj tú zadnú nitku a pekne podberiem tú spojovaciu nitku, prevlečiem a urobím reťazku. Tú reťazku veľmi nezaťahujte, ona musí byť vlastne taká veľká, ako sú tie očká, aby ste nestiahli vlastne tú líniu toho očka. Čiže opäť zase stále táto vodiaca nitka, alebo teda tá, ktorou to zhačkovávame, musí byť v strede medzi tými štvorcami. Zvyknete si na to. Ono sa to zdá na prvýkrát, že je to také zvláštne, ale uvidíte, ako vám to pôjde, keď budete mať už zhačkovaných 20 štvorcov. Aj po 4. Nemajte strach. No, takže opäť len zadnú nitku, čiže z tohto zadnú nitku alebo vnútornú, aby sme sa nepomýlili, áno? Čiže tieto dve vnútorné. Jedna vnútorná, druhá vnútorná nitka iba popri tejto zhačkovávacej nitke. A teraz opäť podberiem a spravím si reťazku. Vidíte, tá reťazka je veľká, takže nesťahujem, lebo keby som si ju stiahla takto na malilinkatú, tak si stiahnem celú líniu toho štvorca a mohla by som vlastne, preto ju teraz idem aj uvoľňovať, spraviť vlastne z tej veľkosti 20x20 o niečo menší a to nechceme. Takže voľne. Toto naozaj robíme voľne. A opäť v strede medzi dvomi tými zadná nitka odtiaľto alebo vnútorná, aj táto a takto si pekne postupujem. A opäť zadná, dole je vlastne tá vodiaca nitka. Naschvál som zvolila takú farbu, aby ste videli kontrastnú, že ako sa to ukazuje.
A hneď vám to aj ukážem. Pozrite sa na to, akú krásnu líniu nám to tu robí. Zozadu je to vlastne iba takto, ako keby som zošívala strojom, takže je to aj tam zaujímavé. Ale každopádne, túto, pozrite na to, nám to nespravilo ten výstupok, ako keď robíme krátke stĺpiky. Takže zvolila som tento štýl zhačkovania, preto vám viem povedať spotrebu. Ak si zvolíte iný štýl, samozrejme, tak tá spotreba sa bude o niečo meniť. Pri krátkych stĺpikoch jednoznačne, lebo zhačkovať tých 35 štvorcov krátkými stĺpikmi asi bude o niečo viac, ale malo by to tak či tak byť z tých 5 klbiek. Takže takýmto spôsobom som ja vlastne zhačkovala tie štvorce na tejto krásnej, jednoduchej štvorcovej deke na maratón dobrej vôle. A opäť zadná nitka a spravím si reťazkové očko. A takto postupujeme. Tak. Ešte zo 2 očka vám ukážem. Vždy tá nitka ide pomedzi a popod samozrejme, áno. A na vrchu vlastne ide len tá reťazka, ktorú robím. Takže viete si to pretočiť v prípade potreby. Ja tu narýchlo pozastavím videjko a dorobím týchto pár riadkov, aby sme si ukázali, ako som obháčkovala potom tú deku. Ešte ďalej. No a keď máme zháčkované všetky tie štvorce, samozrejme, ja to teraz pre rýchlosť v tomto videjku ukážem na týchto dvoch. Systém bude v princípe rovnaký, ako samozrejme, že bude viacej očiek. Takže opäť si urobíme jedno pevné oko, s ktorým začneme. A začneme v rohu. V ktoromkoľvek rohu deky začnete, nie je to podstatné. Nitku si dám samozrejme túto. Tiež ju pekne tak zahačkujem, ako aj ostatné. Takže reťazka. A teraz druhá. A tretia. Roh sa nám nemení, tak ako sme vlastne robili. Každé rohové rozširovanie sa nám aj na tom obhačkovaní tej deky, to rohové obhačkovanie nebude meniť, ani to rozširovanie, takže 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a vidíte, opäť ťahám tú nitku ja si po zadnej strane a pekne ju takto zahačkovávam do tej práce, bez toho, aby som to musela začisťovať. No a prvý riadok celého obhačkovania bude z dlhých stĺpikov. Takže do každého jedného očka pekne urobíme dlhý stĺpik. A to bude náš prvý riadok, ktorým obhačkujeme deku. Nasledujúci riadok bude opäť okienkový a potom to spevníme ešte jedným riadkom takýchto dlhých stĺpikov. Čiže zachováme vzor v princípe aj na tejto strane. Tuto sa nám vlastne kúsok toto ako keby spevní a urobíme si túto líniu. Dlhé stĺpiky, okienkový riadok a dlhé stĺpiky. A tým obhačkujeme dokola vlastne v 3 riadkoch celú deku. Ja tu dojdem teraz po ten druhý roh a ukážem vám posledný 4. riadok, ktorým som to obhačkovala. Tie, ktoré máte radi iba takéto tieto geometrické čisté línie, hladké, tak môžete skončiť aj po tých 3 riadkoch. Čiže riadok dlhých stĺpikov, a okienkový a ešte rad dlhých stĺpikov. A nemusíte pokračovať potom s tými mušličkami, ktoré ja som na tej pôvodnej verzii spravila. Ale pre tie ostatné z vás vám ukážem, ako som robila tie mušličky. A to hneď, keď dojdem túto vlastne k tomuto okraju. Aby to video nebolo dlhé, takže 3 riadky na obhačkovanie deky, rad dlhých stĺpikov, okienkový a rad dlhých stĺpikov. A potom nám nasleduje 4. riadok, ktorým obhačkujeme celú deku a to budú vlastne také vejáriky alebo mušličky, nazvime si ich ako chceme.
A hneď sa nám to tu v princípe zmení, pretože do tohto druhého očka my vlastne budeme robiť krátky stĺpik a 1, 2 do tretieho nám vlastne vzniká mušlička. Takže ja tu spravím ako keby ešte tieto dve očka navyše. Teraz toto nepočítajme, lebo iba potrebujem, aby sa nám zachoval ten vzor. Takže druhé očko od kraja a budete ho mať aktuálne, pretože tam aj budeme končiť. Keď uzatvorím ten posledný riadok, tak končím tu, vidíte? V tom druhom očku od rohového rozširovania. A z toho druhého očka ja idem robiť rovno túto ten rozšírený vejárik do stredového rozširovania následovne. Urobím 3 dlhé stĺpiky. Úmyselne som to vymyslela tak, aby nebolo treba už strihať nitky. Takže vlastne tu, keď skončíme ten posledný riadok, ten tretí riadok tých dlhých stĺpikov, tak tu si spravíme len pevné oko. A z toho pevného oka ideme rovno robiť do tohto rohu 3 dlhé stĺpiky, 1 2-krát nahodený a 3 dlhé stĺpiky do tohto stredu. Ja vám to ukazujem teraz tu, lebo nejdem to obhačkovávať celé. Systém budete vidieť, takže si to budete vedieť pekne urobiť. 3 dlhé stĺpiky, 2-krát nahodený dlhý stĺpik nám predĺží trošilinka tú líniu, čiže táto mušlička alebo vejárik bude väčší. A ešte, ale to sa týka len týchto rohových, áno, takto budú vyzerať všetky. 2 a 3. Čiže dokopy tu máme 7 očiek. 3 dlhé stĺpiky, 2-krát nahodený dlhý stĺpik a 3 dlhé stĺpiky. A tu pekne do druhého očka si urobíme krátky stĺpik a tým vlastne ten vejárik prichytíme. Následne už bude sa opakovať vzor. 1, 2 očká vynecháme a do tretieho urobíme 5 dlhých stĺpikov. Dlhých stĺpikov, 4 a 5 a opäť 2 očká vynecháme a do toho nasledujúceho, čiže do tretieho urobíme krátky stĺpik. A opäť si nahodím, 1, 2 vynechám a do toho tretieho urobím opäť 5 dlhých stĺpikov. Preto hovorím mušlička, lebo vlastne v angličtine sa to volá shell. Ale môžeme to aj vejárikom nazvať, ako chceme. Ako je vám lepšie. 2 očka vynechám a do toho tretieho opäť dlhý stĺpik. Čiže takto vlastne ja pokračujem až po koniec strany samozrejme a opäť vlastne do toho rohu spravím tento väčší vejárik alebo mušličku, čiže 3 dlhé stĺpiky, 2-krát nahodený dlhý stĺpik a 3 dlhé stĺpiky. Malo by vám to vychádzať tak, že na každej strane vám to vyjde. Takže poslednú mušličku musíme trošilinka upraviť. Takže hneď vám ukážem, že ako. Že sa skráti sa vlastne tuto bude vychádzať tak, že do tohto potrebujem spraviť ten krátky stĺpik, do toho druhého očka, áno. A tu mi bude vychádzať tak, že o 2 očka ďalej spravím už len 4, lebo tu bude vychádzať vlastne takto. A posledná mušlička nám, alebo teda vejárik nám vyjde sem a do tohto vlastne o 2 očka spravím 4 dlhé stĺpiky a uzavriem to do toho druhého očka od toho rohu, áno, ten krátky stĺpik, tak ako som to urobila tu, ten krátky stĺpik, aby som mohla spraviť túto mušličku. Čo sa týka línie, bude to také, že si to ani nevšimnete, pretože tam tie 4 stĺpiky na kratšom vytvoria vlastne tú istú líniu. Takže takto by malo vychádzať. No a samozrejme, keď prídeme sem do tohto očka, čiže v princípe do tohto očka, lebo odtiaľ to sme vychádzali, tak už len pevným okom si to uzatvoríme a začistíme nitky. Takže takto je aj s obhačkovaním, aj s okrajovými 4 riadkami, 3 riadkami plus s tým 4.
celá jednoduchá štvorcová deka na maratón dobrej vôle, či už na maratón dobrej vôle, alebo doma na vlastné použitie, niekomu ako darček. Budem rada, keď sa pochválite so svojimi verziami. No a tie z vás, ktoré by chceli sa pridať do našej komunity dobrovoľníkov, pod videjkom si nájdete informácie aj o našej charitatívnej akcii Maratón dobrej vôle. Na Facebooku máme skupinu Maratón dobrej vôle, projekt Hačkujeme a pletieme štvorce, takže kľudne sa aj do nej pridajte. Radi vás tam uvítame. 8 rokov tam máme stálice, ktoré tam niektoré pracujú od začiatku a máme aj také, ktoré sa aj na novo pridávajú, alebo teda nové účastničky, ktoré sa pridávajú. Budeme radi, keď aj vy nám pomôžete robiť dobro. A tie z vás, ktoré by si chceli túto krásnu deku urobiť len tak domov, tak sa kľudne pochváľte zase v mojej skupine Colorful Made Olympiáda, kde sa viete pochváliť svojou verziou tejto jednoduchej štvorcovej deky. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Prajem vám všetkým krásnu jar, pretože nám začína jar. Ja už som si tu takto pripravila aj takúto krásnu dekoráciu tematickú. No a vidíme sa a počujeme sa v niektorom z ďalších mojich videí. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Hashtag Colorful Made Shop alebo Martina Supová Design. Označte svoje fotografie. Rada si vás nájdem aj na ostatných sociálnych sieťach. Pekný deň a krásnu jar.